OK, takže opět vás vítám a zdravím při svojom Demon's Souls videonávode. V minulé epizodě jsme se dostali k mlhé predposledný bossu této oblasti a asi se čudujete, kde právě teraz som. No, hned vám ukážem, kde. Jsme před vchodom k prvému bossu, ne, druhému bossovi této oblasti, teda Tower Knightovi. Hej, to je ten. Hned vám to ukážem. A tuto, vidíte, tuto. Tu jsme s ním bojovali, pamätáte si to miesto, fajn. Sem som dobehol a išiel som sa do týchto dverí. Ak ste sledovali môj video, no, tak teraz budete mať kľúč na ich odomknutie. Zliezol sem dole. Myslím, že tuto niekde je jašterák, ale ja som to teraz nezachytil. A tu dole, tu bol tlstý minister, toho som zabil a z neho som získal tento kľúčik. A popri tom som samozrejme oslobodil NPCčko, ktoré budeme potrebovať ešte v boji s nastávajúcim bossom, Penetrátorom. Pokecal som s ním. A teraz preskúmam túto väznicu. A dôvod, prečo to robím v takomto formáte, prečo vám to v podstate ukazujem takto, je ten, že no, zabudol som si zapnúť mikrofón, hej, viem. Prešiel som sem asi 5 minút. Videa som spravil a potom som zistil, že nemám zapnutý mikrofón. A ještěrka. Poď sem, neutekaj mi. Dobre. Tower Shield, to je zase naj... to je štít, ktorý používal Tower Knight. Ukážem vám ho, aby ste ho videli. Vidíte. Je rozhovacký ťažký, takže sa vyprdnem. Ja nemám postavu na to, aby som ho mohol používať. Budeme sa držať nášho starého rytierského štítu. A teraz. Teraz myslím, že tuto sme hotoví. Že tu už nič takého nie je. Jo, myslím, že to je stená. Takže teraz, tu sme odomkli prvé kľúčové NPCčko pre túto oblasť a teraz si pôjdeme po druhé. Jedna vec, čo by som mal poznamenať, je, že teraz mám v podstate už úplne bielú tendenciu, takže vám môžem ukázať jednu tendenčnú udalosť tejto oblasti, ktorá, poviem vám to na rovinu, pre vás je podstatná pri bielej tendencii len za predpokladu, že hráte za ženskú postavu. Pretože jediné, čo z toho plinie, je set jednej zbroje, ktorú môžu nosiť na ženské postavy. Viem, je to stupidná vec, je to niečo, čo existuje na tom Demon's Souls, Dark Souls to už nie je, ale z nejakého dôvodu to autori nechali v tejto hre, keď... Neviem, podľa mňa sa to dalo opraviť jednoduchým patchom. Ale dobre, aj tak vám ju ukážem, možno sa vám bude páčiť, je... No, z príbehového hľadiska nie je ani tak dôležité, je proste fajn vidieť. Jo. Idem správne, nie som si teraz... Áno. Išiel som správne. Toto je tá väža. Ideme sa naokolo. Krásne. Tuto. Nie som si istý, či sa v tejto väži ešte bojuje, alebo len sa tu stačí prejsť. Dobre, vyzerá to, že... Aha, dobre, nemusím tu bojovať zatiaľ. Prste prekliatých a magický. Počkajte, na tie sa chcem pozrieť, čo sú to vlastne za veci. Aha, dobre. Magickej natúry. Legenda hovorí, že tento prekliatý prsten čarodí... Aha, legenda hovorí, že čarodejnice sa rodia už s týmto prstenom na prstoch. Väčšina obyvateľov krajiny sa snaží nedotýkať. A ešte tu bol jeden prekliatý a to je tento prsten prekliatých.
lese používal na označování zlodějů, nosil tohoto prstěňa, byl neustále ohadzovaný kamenmi a opovrhovaný. Zajímavé. Dobre, takže teraz tuto, aby ste... neviem, či je to zase vidno. Tuto nado mnou sú padacie schody. Na to, aby ste ich zhodili, si musíte nasadiť tuto klobučík ministra. Aha, sledujte to. Tu hore je další minister, ktorý si z nejakého dôvodu myslí, že vy ste tiež minister a preto vám tieto schodky zhodil. Tuto je už postava, ktorú zachraňujeme, Julia. What do you want with me? Have you brutes no mercy? Do as you wish. There are no secrets here. Only a tired, emaciated frame. Je srandovné, že ona si myslí, že sme v podstate tlstý oficír. I keď... Viete, možno je to príbehová pointa, že tlstí oficíri skutočne takto nevyzerajú ako ľudia, ale že sú to len démoni, ktorých klobúk nejak vytvára ilúziu ľudského tela. Neviem, podľa mňa je to taká zaujímavá blbôstka, ale... No necháme na inokedy, teraz ho skúsime... ...praviť, fajn. A ako náhle prepneme na svú asasínskú masku, tak... A nevšimol si nás, stojíme za ním, takže pekne. Ej, tam máš. Heavens, you came to save me. Thank you. No, I'm fine. With a little rest, I can soon walk. Ještě raz to zkusíme. You go on ahead. I do not wish to be a dead weight. Poriadku, takže na budúce, keď sa s ňou stretneme, už bude v Nexuse a bude nás učiť mágiu. Ešte si len skontrolujem, mám... A dobre, mám dušu dračího boha. Pretože cez ňu nás Julia naučí jedno z najúčinnejších kúziel v tejto hre. To je ohnivá búrka. Plošné kúzlo, extrémne rýchle sa zase... Nepáčte. Extrémne rýchlo sa zosiela, má hovadnú škodu. Ak máte správne navrhnutú postavu, dajú sa s ním sundať niektorým bossovia na jednu ranu. Čo je fakt cool. Ale teraz ešte dobehnem nakoniec z tohoto tunela. Predsa len sú dve cesty, myslím, že niekde... Ale no... Tak tu není. Len, aha, zelený kameň, čo vracia do tela. Takže nič. Takže fajn, môžeme ísť späť do Nexusu, tam pokecáme s Júriou a... Ej, jak sa volá ten druhý, som už z toho zabudnul. Prepáčte, jeho postava je mi v určitých smeroch dosť nesympatická, takže si mám problém zapamätať jeho meno. Viem, je tu debilný dôvod, ale hej, musím vám niečo dať. Takže... Dobre, späť do Nexusu. Dobre, takže teraz v Nexuse. Prvá vec, ideme za Júriou, tá je trochu podstatnejšia. Hello again. You saved me from great agony. I am sorry, for I cannot offer proper thanks. If you wish, however, I can teach you magic in trade for demon souls. But my witchcraft is of a dark nature and arouses suspicions. Why not try the magic of Great Sage Freyk? Are you certain you wish to... It would... Are you sure? Myslím, že chceme... Takže Ignite... Na tú... Nemáme dušu, ale na ohnivú búrku. Na tú...
máme. Pěkně. Máme 3 volné sloty. A nebudem ju teraz nasadzovať, ešte vám ji nechcem ukázať, ale podstatne, že ju máme. A teraz len rýchlo ju prekecneme. Once I lusted after the power offered by demon souls. I ventured through the fissure into Boletaria, but became trapped in the Nexus. Then the king's executioner, Miralda, chained me up inside that tower. My thirst for demon souls is no more. On the contrary, I find such power dangerous. Thank you. I hope that... Zaujímavé, zaujímavé. Okolo nie je ešte trochu rozvinutejší príbeh, ktorému sa dostaneme neskôr teraz. Myslím, že toto je Bjor. Lumia. You rescued the young sorceress from that tower. I express my gratitude. There can be no excuse for such ill treatment of a young innocent. A king would be proud. Our great king is a magnanimous leader. He's solid, spirited, caring of his subjects. He fought vigilantly against the vile and depraved. The seditious claims that our Lord brought this scourge upon us, they are mere fabrications woven by jealous conspirators. I'm certain of it, for there is no other explanation. Takže ako vidíte, Bjor sa tak nejak ešte nezmieril s tým, že Alan môže za všetky tieto sračky a vytrval tu popiera. Čo my ku koncu hry a vlastne za chvíľu dokážeme, že je nezmysel, že sa toto všetko môže. Teraz... Áno, Vitalita. Pojím tu ešte trošku trávy. A samozrejme odložím si nejaký tým Paksha Metal, ten štít Tower Knighta, ten dosť veľa placu vyhnúť. A ja samozrejme týmto veci tým nebudem potrebovať. A ešte tu čapku, tá tiež už na nič. Čakaj. Dobre, takže to už by sme nemuseli potrebovať. Nie? Ešte stále máme na sebe toľko bordelu? Hello again. Ty, prečo mám na sebe takého, že je to také ťažké? Toto? Čo takého by to mohlo byť? Sú zbranie, to nie sú... Šípy? Nie, to je blbosť, to nedáva zmysel. Proste nie... No, môžem sa niektorý z nich vziať. Potrebujem... Potrebujem, toto nepotrebujem, toto nepotrebujem... Potrebujem, toto nepotrebujem... Dobre, a čo je na mňa také ťažké hovácky? Duše, tie nič nevážia. Práva? Ne, to je kravina. Ty pako, ja fakt nemám šajnú. No zdá sa, že nebudeme príliš veľa naberať. No čo už, takže ukážem vám ešte ten dnešný event. Páčte. Ktorá z hodou okolností zahrana Miraldu, ktorú nám pred chvíľou spomínali obe postavy, čo sme teraz zachránili. No, Bjor ju ani nespomínal, ale myslím, že niekde v jeho dialogu sa vyskytne. Keďže máme teraz plne bielú tendenciu, tak Miralda by sa mala zobraziť v telesnej forme, nie ako čierny fantóm. Dobre. Tieto
vrátka... Čo? Nejsou? Prčíc, takže my nemáme ještě dost bělou tendenci. No, pomiluj mě. Nevadí. Dobré, správně. Takže zase vrátíme do Nexusu a vezmeme to zkrátku k bossovi, kterému se právě teraz postavíme, Penetrátorovi. Nechce se mi běžet cez celou oblast logicky, lebo je to dost dlouhá vychádzka, ale... Víte čo, dobehnem k jeho kameňu a tuto epizodu utnem a v následujúcej vám ukážem, ako sa mu postaviť. Vďaka tomu, že jsme zachránili Biora, alebo... Fanfangsa, alebo jak sa volá to... To je jedno, nepodstatné. Moment, počkajte. Odpuste. Mobil zazvonil, musel som odpovedať. A takže teraz už len rýchlosti dobehneme späť Penetrátorovi. Zase vám to ukážem, ak náhodou sa vám nechce znova sledovať koniec predchádzajúcej epizódy. Rýchlovka. A teraz toto bude trošku dlhšie. Dobre, len sem pekne poď, neboj sama. Rád, ale už sa dá robiť. Skap! Ešte raz! A nera. Poďme, poďme! Dobre, toto nebol jeden z mojich najlepších plánov, ale to prdžali! Dobre, dámy a páni, vidím to, takže následne túto epizódu ukončím a na budúce začnem rovno pri mlhe. Jo, a ešte než pôjde preč, samozrejme, tuto je pár mojich iných videí, ktoré by ste sa možno chceli pozrieť. A samozrejme, zanechajte mi svoje komentáre, lajkujte, dislajkujte a úplne, že sa chcete prihlásiť na odber, docením si to tiež. A teraz už naozaj, majte sa.